Animované biblické príbehy Novej zmluvy. Postavený na skale. Obávam sa, že sa blíži koniec. Prišiel môj čas. Sára, si môj najstarší syn. Ustanovujem ťa za správcu vinice. Ale nezabúdaj, polovica patrí Tomášovi. Starajte sa o ňu spoločne. Áno, otec. Otec! Ja viem, Tomáš. Ja viem. Znovu sa stretneme. Toto hrozno ešte nie je zrelé. Jo! Čo sa to tu deje? Je mi to ľúto, pán Tomáš. Tvoj brat nám prikázal oberať. Ale toto ešte nie je zrelé. Pán Sahara povedal, že ho máme zmiešať so zrelým, ktoré sme už obrali. Vraj si to nikto nevšimne a pritom takto zarobíme o mnoho viac. Jo! No tak, čo povieš na môj plán? Nedovolím, aby si nás zničil. Nič nám predsa nehrozí. Otec chcel, aby sme spolupracovali. Ale tiež povedal, že ja rozhodujem. No nemáš právo rozhodovať bezo mňa. Zvykni si na to. Dobre teda. Rozdelme si vinicu. Čože? Chcem svoju polovicu. So svojou si môžeš robiť, čo chceš. Podpíš. Ani mi nenapadne. Podpíš to! Táto vinica zo mňa spraví najbohatšieho muža v Izraeli. Radšej zomriem, ako by som ju rozdelil. Dostanem svoju polovicu. Nemyslím si. Len čo sa mi začnú hrnúť peniaze, doplazíš sa a na kolenách budeš žobroniť o svoj podiel. Prepáč. Joziáš tu už nepracuje. Ako si vedel, že hľadám... Každý, kto sem príde, hľadá Joziáša. A ja som právnik, a ja som študoval právo. Hovoríme rovnakým jazykom, ale pýta sa niekto na mňa? Nevieš, kde by som ho našiel? Presne o tom hovorím. Som tu zbytočná atrapa. Atrapa. Nevieš mi povedať, kam šiel? To neviem, ale začal mu meknúť mozog. Rozhodol sa nasledovať akéhosi Ježiša. To je kto? Nejaký prorok či svätý muž, ja neviem. A Joziáš už právo nechal tak a sem už nechodí. Ale ja každý deň prídem do práce. A ľudia sa ma stále... Ozaj mi nevieš povedať, kde ho nájdem? Nájdi Ježiša a nájdeš aj Joziáša. Naposledy, čo viem, bol v kopcoch na západ odtiaľto. Ďakujem. Mama ma varovala, buď pekárom, hovorila. Chlieb ľudia potrebujú denne, ale právnika raz za uhorský rok. Mala si pravdu, mama. Mala si pravdu. Samo nebo vie, ako som tvojmu otcovi vďačný, Tomáš, ale... Joziáš, prosím ťa, ty jediný mi môžeš pomôcť. V okolí je množstvo dobrých právnikov, ktorí... Otec vždy hovoril, že ty si najlepší. Ale už nepracujem ako právnik. Prosím ťa, ujmi sa toho. Sahara ničí vinicu, Joziáš, a aj otcovo dobré meno. Nie, že by mi na tom nezáležalo, ale zvolil som si oveľa dôležitejšie veci. Práve prichádza. Poď, vypočuj si Ježišove slová. Možno práve v nich nájdeš pre seba odpoveď.
Šťastní sú chudobní duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Šťastní sú zarmútení, lebo budú potešení. Šťastní sú tichí, pretože oni zdedia zem. Šťastní sú hladní a smední po spravodlivosti, pretože budú nasýtení. Šťastní sú milosrdní, pretože aj im bude preukázané milosrdenstvo. Šťastní sú čistého srdca, lebo uvidia Boha. Šťastní sú tí, ktorí šíria pokoj, lebo sa budú volať deťmi Božími. V minulosti bolo povedané, nezabiješ. Ale ja vám hovorím, že ak sa niekto bezdôvodne hnevá na brata, odsúdi ho ten najvyšší súd. Isto viete, že kedysi platilo oko za oko a zub za zub. Ale ja vám hovorím, ak ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj ľavé. Kedysi platilo miluj svojich priateľov a nenáviď svojich nepriateľov. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov. Ďakujte tým, čo vás znevažujú. Konajte dobro tým, ktorí vás nenávidia. Modlite sa za tých, ktorí vami opovrhujú a zle s vami zaobchádzajú. Musíte robiť viac ako len veriť týmto slovám. Musíte v ich duchu aj konať. Ktokoľvek počuje tieto moje slová a koná podľa nich, je ako múdry muž, ktorý postavil svoj dom na skale. Prepáda, Jana, čo to tam robíš? Kopem základy pre svoj dom. Hore na skale? Veď je to čistý kameň. Bude ti to trvať celú večnosť. To áno, ale predstav si, aký pevný bude môj dom. Ty si predstav, koľko času pri tom zabiješ. Nejako to už zvládnem. No ako chceš. Ja si postavím svoj dom tam. Ale to je samý piesok. Nemôžeš tam stavať, nie je to bezpečné. Reči, postavím si ho tam a oveľa rýchlejšie ako ty. Stihol som to ešte pred obdobím dažďov. Nebojte sa, je to v poriadku. Robíme to správne. Tu hore sme v bezpečí. Skalu rieka nedokáže odplaviť. Prestaň nariekať.
Hovorím ti, strecha nepustí. Nebojím sa o strechu, ale... Potrebujeme pomoc! Poďte, deti, poďte rýchlo! Kam idete? Nič sa nestane! Vráťte sa! Prosím ťa, zachráň ho, prosím! Všetci, ktorí počujú moje slová a neriadia sa nimi, sú ako bláznivý muž, ktorý postavil svoj dom bez základov. A pád toho domu bol veľmi veľký. Počuješ? Hovorí presvedčivo. Láska, trpezlivosť, odpustenie. Buduj svoj život na týchto veciach a všetko bude dobré. Za pokus to stojí. Je mi potešením obchodovať s mojou najobľúbenejšou vinicou. Nech sa páči. Obávam sa, že si mi dal o 3 šekely menej. Museli sme zdvihnúť ceny. Dúfam, že kvalita hrozná ostala rovnaká. Zásadne predávame len to najlepšie. Za to ti ručím. No čo som hovoril? Len čo som toho hlupáka obtiahol o niekoľko šekelov, milý braček sa vracia domov. Ten včerajšok, Sahara, bol som rozhnevaný. Prepáč mi. Podľa môjho názoru z úcty k otcovi by sme mali spravovať túto vinicu tak, ako by to robil on. Vôbec si sa nezmenil. Vypadni! Sme bratia, Sahara. Určite sa nejako dohodneme. Nemáme sa o čom dohadovať. Ja som tu pánom a ty budeš robiť to, čo poviem. Bol som hlúpy, keď som si myslel, že zmením tvoj postoj. Brat môj, ty si bol odjak živá hlupák. Nelez sem, kým si neuvedomíš, že pánom som tu ja. Miluj svojich nepriateľov. Dobrá hlúposť. Ježiš nikdy nesľúbil, že nepriatelia tvoju lásku budú opätovať. Chcem svoje dedičstvo. Pomôžeš mi, alebo nie? Choď za Ježišom. Jeho cestu som už skúsil a takmer ma to stálo život. Porozprávaj sa s ním. Povedz mu o svojej situácii. Je 100-krát múdrejší ako všetci tí právnici a vykladači zákona dokopy. Vieš, že on jediný pozná správne riešenie. Chceš svoje dedičstvo, či nie? Viac sa tam už nezmestí. Takéto problémy mám rád. Viac hrozná ako miesta na jeho skladovanie. Tvoj otec zvykol dávať prebytok chudobným. Chudobným? Radšej ich predám za polovičnú cenu, než by som dal čo len jedinú bobuľu tým darmožráčom. To je nápad. Hodím ich na trh za polovicu. Ostatné vinice si to nebudú môcť dovoliť. Konkurenčne ich zničím a všetci budú nakupovať len u mňa. Potom zdvihnem ceny a zarobím majetok.
Čo tam stojíš ako kôl v plote? Choď a vyhlás. Hrozno za polovičnú cenu. Správca. Zajtra budú sluhovia celý deň vyrábať stany. Stany? Áno. Potrebujem zväčšiť svoj vinohrad, preto som sa rozhodol likvidovať ich domčeky. Ale pán Sahara, a keď príde zima? Dovtedy si stihnú vyrobiť prikrývky. Máš už obrovské bohatstvo. Koľko toho ešte potrebuješ? Iba trochu viac, priateľ môj. Už len trochu viac. Hea! Hea! Myslel som si, že vždy kupuješ hrozno od Gedeónových chlapcov. Väčšinou áno, ale odkedy Gedeon zomrel, ide to s nimi rýchlo dolu z kopca. To všetko je Saharova práca. Postupne skupuje malé vinice a nás ostatných tým vytláča z trhu s hroznom. Otec! Nič tu nekupuj. Sahara predáva hrozno za polovičnú cenu. Za polovičnú cenu? Poďme, musíme tam doraziť skôr než ostatní. Počkajte! Nevidíte, o čo mu ide? Počkajte! To je drina. Už nevládzem. Nemali by sme požiadať kupcov, aby prišli zajtra. Sluhovia budú musieť pracovať celú noc. Ak sa im nepáči, nech idú kade ľahšie. Ak vás vyzvú, aby ste o mne podali svedectvo, nebojte sa, že nebudete vedieť, čo povedať. Svätý Duch vám v tej chvíli vnukne správne slová. Majster, prosím ťa, porozprávaj sa s mojím bratom, aby rozdelil naše dedičstvo po otcovi. Kto som ja, aby som posudzoval rozdelenie dedičstva? Zbav sa chamtivosti a závisti, pretože skutočná hodnota človeka nemá nič spoločné s hodnotou jeho majetku. Bol raz istý boháč, ktorému polia rok čo rok dali bohatú úrodu. Vtedy si povedal, čo spravím? Toľkú úrodu už ani nemám kam uskladniť. Ale tak veľmi miloval svoje bohatstvo, že sa rozhodol zbúrať staré sklady a postaviť nové, väčšie. A potom si povedal, teraz mám dostatok zásob na mnoho rokov. Môžem jesť, piť a užívať si. Boh mu však povedal, ty blázon, dnes v noci sa tvoj pozemský život skončí. A majetky, čo si tu nazhromaždil, tvojej duši budú na nič. Tak je to s tými, ktorí zhromažďujú len pozemské poklady, ale v Božích veciach ostávajú chudobní. Čo tým podobenstvom chcel povedať? Čo malo znamenať? Podľa mňa to vysvetlila. Áno, viem. Bohatý muž miloval poklady tohto sveta viac než Božie veci. Ale prečo ho rozprával mne? Pretože chcem svoje dedičstvo? Je to snáď zlé? Povedal, zbav sa chamtivosti, ale ja nie som chamtivý. Chcem spravodlivosť. Brat mi ukradol dedičstvo, to je zlé. A urobím všetko, aby som ho získal späť. Budem sa o to snažiť do posledného dychu. Presne ako ten boháč. Som rovnaký ako ten boháč. Môj život stojí na túžbe po pozemských veciach. Je postavený na pieskovom základe. Áno. Som ako ten blázon. A bol som taký pochabý. Vedel si, že sa to stane, pravda? Ako? Lebo aj ja sám som to zažil.
Mrzí ma, že musíš predať svoju vinicu, susedko. Moja rodina ju obrába už 200 rokov. Neboj sa, dobre sa o ňu postarám. Tvoj otec by sa za teba hanbil. Môj otec nikdy nevedel obchodovať. Nie, ale vedel, čo je slušnosť. Jo. Správca mi oznámil, že si tu. Vrátil som sa, aby som... Viem celkom presne, prečo si sa vrátil. Náš malý vinohrad je teraz najslávnejší v Izraeli. Ale ak si myslíš, že sa s tebou podelím rovným dielom, poriadne sa mýliš. Už ho viac nechcem, Sahara. Prišiel som ti povedať s Bohom. Odchádzaš? Áno. Prajem ti všetko dobré. Dobre viem, čo máš za ľubom. Myslíš si, že ti uverím, že to všetko tu len tak necháš? Nie, asi neuveríš. Maj sa dobre, Sahara. Všetko je moje. Tomáš, nepoznám väčšieho blázna ako si ty. Správca, dones ešte víno. Do konca života nemusím už pohnúť ani prstom, len jesť a piť. Správca! Pán Sahara? Pán Sahara! Nezhromažďujte si bohatstvo na zemi, kde rýchlo stráca svoju hodnotu, alebo ho môžu ukradnúť zlodeji. Zhromažďujte si radšej poklady v nebi, kde nikdy nemôžu stratiť svoju hodnotu. Ani ich nikdy nejaký zlodej neukradne. Lebo tam, kde je vaše bohatstvo, tam je aj vaše srdce. Bezcielne som sa túlal, bez lásky stratený. Čím viac som chcel od cieľa, som bol viac vzdialený. V tom začul som hlas zvláštny, sial do srdc pozvanie. Na skale dom, keď stojí, má trvanie. Domov náš je hrad, keď zmierí má múr. Z lásky trám na pravde musí stáť. Čelí búrkam aj vonám,
a žiadny z ľudských kráľov viac nemá, než ja mám. Keď poklad z lásky darov v nebi si odkladám, na skale pravdy budem pevne stáť. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Nádej.